Vítam vás, milí rodičia, na našom druhom stretnutí, ktorého témou budú senzitívne obdobia. Povieme si, ako v jednotlivých obdobiach môžeme naše dieťatko rozvíjať a predovšetkým sa mu budeme snažiť porozumieť. Chcela by som vás namotivovať, že viesť dieťatko Montessori prístupom neznamená vždy len kupovať pre niekoho cenovo nedostupné Montessori materiály. Budeme sa snažiť využiť to, čo máme doma v kuchyni a v domácnosti. Senzitívne obdobia, tak ako sme si povedali na našom prvom stretnutí, znamenajú určitý popud, kedy dieťa zvnútra cíti takú potrebu, že musí niečo urobiť, musí vykonať tú činnosť, musí vyliať ten pohár vody a podobne. Predtým, než sa pustíme do jednotlivých aktivít, by som chcela zdôrazniť, že keď je dieťatko sústredené na určitú činnosť, tak nie je vhodné ho vtedy vyrušovať. Jeho pozornosť sa vtedy príliš koncentruje a tým, keby sme ho vyrušili, tak ho tejto činnosti odnaučíme. A odnaučiť sa hlbokej koncentrácii by sme dieťatko určite nechceli. Samozrejme, v živote máme niekedy situácie, kedy musíme činnosť ukončiť, lebo potrebujeme ísť. A aj vtedy, aj keď je dieťatko zahlbené do činnosti, tak ho jemne vyrušíme, upozorníme ho, že si potrebujeme ísť, nech si svoju činnosť dokončí, necháme mu pár minút na dokončenie, napríklad nech si doprelieva pohár, alebo nech si dokreslí, alebo nech si niečo doskladá a potom pôjdeme. Ak pozná hodiny, môžeme ho upozorniť, keď bude ručička tam a tam, keď bude napríklad o 5 minút. Je dôležité mať svoje hranice, ale zároveň dieťatko upozorníme, že je potrebné skončiť a že potrebujeme ísť. Je dôležité si uvedomiť, že my rodičia nemáme vplyv na vznik zamerania pozornosti dieťaťa, ale to, čo môžeme ovplyvniť, sú podmienky, ktoré môžeme dieťatku vytvoriť, aby sa nerušene venovalo tej svojej činnosti. Hlboká koncentrácia na činnosť prináša dieťatku uspokojenie vnútorných potrieb a dieťatko sa stáva normalizované. Dieťatku rastie sebaúcta, vie regulovať svoje správanie. Takto môžeme pomôcť hyperaktívnym deťom a deťom, ktoré majú problém so správaním, tým, že im pomôžeme vybrať činnosť, ktorá ich baví a nebudeme ich pritom vyrušovať. Spočiatku tieto deti treba viacej namotivovať, viacej ich treba nadchnúť pre niektoré činnosti, treba hľadať, čo by dieťatko zaujalo. Keď to ale nájdeme, tak začneme stavať na tom, čo to dieťa baví a tým, že ono sa zahlbí do tej svojej činnosti, tak sa postupne normalizuje a začne sa zaujímať o okolitý svet samo. Dieťatko sa stane samostatnejšie a počase sa naučí regulovať svoje správanie. Páči sa mi výrok, kto sa cíti dobre, nemá dôvod správať sa zle. To znamená, že ak sa dieťatko správa nevhodne, podľa nášho uvaženia by to mohlo byť lepšie a tak, tak si všímame, čo to dieťa zaujíma a na tom staviame ďalej. Dieťatko od narodenia do 6 rokov prechádza mnohými senzitívnymi obdobiami. Ja sa tu budem snažiť prejsť aspoň tie také najhlavnejšie, s ktorými sa ako rodičia najčastejšie stretávame. Dieťatko sa narodí a vníma kontrasty. Vidí rozmazanie a kontrasty vlastne vníma najlepšie. Takže počas toho, ako mu ponúkame kontrasty, začína aj senzitívne obdobie pohybu, kedy sa koordinujú jeho pohyby. Dieťatko sa učí uchopovať, hladkať, liesť, chodiť, chytať, dotýkať sa. Obdobie od narodenia, kedy dieťatko prechádza tým senzitívnym obdobím pohybu, je veľmi dôležité a je tu dôležité pripraviť priestor, aby dieťa nebolo v tom pohybe obmedzované. To znamená, že nie sú vhodné žiadne ohradky, žiadne lehátka, chodáky a podobné pomôcky. Tým, že dieťatko má vhodne pripravené prostredie, sa môže voľne pretáčať, otáčať a uchopovať vtedy, kedy to ono potrebuje. Prvý uchop má dieťatko do dlane,
neskôr si prekladá z ručky do ručky a neskôr, keď už začne dieťatko liesť, tak si začína nacvičovať tento úchop, ktorý je dôležitý na úchop pera. Dieťatko v 10 mesiacoch lezie za omrvinkou a zbiera. Vtedy sme si, ako sme si už hovorili, nie je vhodné až tak často vysávať, aby tie nejaké omrvinky na zemi predsa len ostali. Alebo ako alternatívu ponúkame deťom napríklad nefarbené rýžové burizóny, kedy aj dieťa to môže dať do úst a my sme rodičia v pohode. V tomto období, kedy dieťatko trénuje trojprstový úchop, je aj obdobie, kedy dieťatko začína samo papať a vtedy príde rodič a snaží sa dieťatku vybrať najvhodnejšiu lyžičku. Mysleli by sme si, že vždy tá najrozprávkovejšia a taká, ktorá sa dobre drží, že je najvhodnejšia, ale opak je pravdou. Najvhodnejšia lyžička je takáto vlastne tenká, krátka, aby tam ten trojprstový úchop dieťatko mohlo ľahko chytiť. Toto obdobie je obdobie, kedy už väčšina detičiek vie sedieť a začíname pracovať na koberčeku. V Montessori škôlkach sa využívajú koberčeky, na ktorých dieťa pracuje. Je to pracovný priestor, do ktorého sa nezasahuje. A neskôr sa tento priestor zmenšuje až na zošit, na veľkosť zošita v škole. Po koberčeku sa nechodí, neprekračuje sa, ale chodí sa okolo neho. Toto senzitívne obdobie, kedy dieťatko trénuje trojprstový úchop, je už vhodný čas, kedy dieťatku ponúkame tieto aktivity. Jednou z nich je práca buď s pinzetou, alebo s prstami. Ak chceme pracovať s pinzetou, tak to dieťatku ukážeme, že ako sa to robí. Budeme dávať gaštany. Takto vyukladáme celý rad a potom to vlastne môžeme dávať aj naspäť. Alebo pinzetu nevyužijeme, lebo zatiaľ ju nemáme, tak si ju odložíme a môžeme vlastne aj ukladať rukami. Na miesto gaštánov môžeme využiť fazuľu, hrách, šošovicu, čo doma máme. Ono tu platí také, že čím to je menšie, tým je to lepšie. Taká šošovica je naozaj fajn, pretože je maličká a naozaj to dieťa musí ten úchop veľmi precízne trénovať. Toto je obal z bombonieri, ktorý doma každý nájde. Používame sklenené misky, tým plastovým sa skôr vyhýbame. Je to obdobie, kedy dieťatko môžeme zapojiť aj do štipcovania. Či už veša pradlo s nami, s tým, že je v tej učiacej veži alebo na nejakých schodíkoch, alebo mu dáme štipce na koberček a ukážeme, ako sa s tými štipcami pracuje. Pri týchto štipcoch môžeme využiť ešte aj takú alternatívu. Ja to tu nemám, ale poviem vám, ako to môžete vyrobiť. Obyčajná krabička od topánok, každú stranu olepíme inou farbou. Jedna strana bude červená, môžem to tuto, táto bude zelená, táto strana bude žltá. A modrý štipec tu nemám, ale mám sivý, použijem sivý. Táto by bola modrá. A takto vlastne si to dieťa štipcuje zároveň aj podľa farby. To dieťa zo začiatku nevníma tie farby a ukladá tie štipce rôzne. My ho necháme, neopravujeme. My keď to tomu dieťatku ukazujeme, my to vždy robíme správne, teda podľa farby. A to dieťa na to príde samo. A to je taký wow efekt, keď si to dieťa uvedomí, že dá sa to aj podľa farby. Ďalšou aktivitou, kedy chceme podporiť rozvoj tohto trojprstového úchopu, môžeme využiť aktivitu s molitánom.
kedy využívame drevenú pinzetu. Môžeme použiť aj kliešte z kuchyne, ktoré máme, záleží čo doma máme. Hej. Takže toto je molitán, nastrihaný na malé kúsky. A takto pomaly a v tichosti ukážeme dieťatku, ako sa s tým pracuje. My tú misku naplníme celú a potom to môžeme urobiť aj takto naspäť. Táto aktivita je uložená na tácke, čo umožní dieťatku ľahko odložiť tú pomôcku vlastne do tej poličky. Ďalšou aktivitou je práca so sklenenými guličkami. V košičku máme sklenené guličky a môžeme využiť haluškáreň, alebo dá sa kúpiť taká mydelnička, ktorá má na sebe také prísavky. Do toho sa guličky tiež dajú ukladať. Ja som pripravila to, čo mám doma. Tak opäť dieťatko ukladá tieto guličky. Čo tu dieťatko môže ešte fascinovať, je tento zvuk. Mnohé deti to možno, že začnú aj robiť, že bude im to zvoniť. Tak necháme ich, nech si to užijú. V tomto období, keď ich začne zaujímať tento zvuk, tak sa toho chytíme, všimneme si, aha, zaujíma ho zvuk a ponúkneme mu ďalšie alternatívy, kde môže guličky vhádzovať do nejakého kovového vedra, do sklenenej fľaše, do drevenej misky. Každý ten zvuk je iný. Takto dieťatko pracuje s guličkami a sklenenou fľašou. Takisto ako môžeme meniť nádobu, do ktorej hádžeme tie guličky alebo niečo, tak meníme aj čo hádžeme. Čiže môžeme hádzať gaštany, opäť sušený hrách, kamienky. Naozaj fantázii sa medzi ne kladú. Tento hrách už znie inač, či teda gaštan. Tak to potom vysypeme. Ďalšou aktivitou môže byť teda prenášanie hrachu z misky do misky. Ak nám to dieťatko začne presýpať, nebude chcieť pracovať s lyžičkou, tak samozrejme ho necháme, pretože ono chce presýpať. Môže využívať rôzne smery presýpania. Hej. Môžeme presýpať tak, môžeme presýpať tak, môžeme presýpať tak. Dieťatku ukazujeme vždy len jeden smer počas tej jednej aktivity. Druhý smer ukazujeme zase na ďalšie hranie. Toto obdobie trénovania trojprstového úchopu je čas vhodný, kedy môžeme dieťatku dávať prvýkrát do ruky ceruzku. Samozrejme, nosiť ceruzku nie je bezpečné, pretože ceruzka je ostrá. Tak ukážeme dieťatku, ako sa táto ceruzka prenáša. Môžeme si zobrať najlepšie nejaký pletený košiček, do ktorého tú ceruzku dáme. A ukážeme mu, ako sa ceruzka prenáša. Deti milujú pokusy a experimentovanie. A jednou z takých aktivít, kedy im podporíme aj tento úchop, aj chuť experimentovať. Máme tu zafarbenú vodu potravinovým farbivom a takúto pipetu. Niektorí ju využívajú na pečenie, na podlievanie. To je pipeta Tescoma. Takže pipetu stlačíme a voda ide do hora. To, čo deti tu fascinuje, je to, že tá voda ide hore. Vždy zažívajú, že voda dole tečie a tuto zažijú vodu, ktorá ide smerom hore. Takisto to potom vlastne, keď to prelejeme celé, takisto ju dáme aj naspäť.
Môžeme tu pracovať aj s poslednou kvapkou. To znamená, že to takto očistíme. Očistíme si to, čo nám pokvapka. Keď na miesto nejakej húbky a využijeme servitku, tak máme tu motiváciu na ďalšiu aktivitu a to je farbenie servitky. Keď si to vlastne takto dáme až na bok, využili by sme na ukážku, ako sa to dá. Na tieto aktivity sa dajú kúpiť aj maličké pipety. Ponúkame deťom aktivity na presýpanie, prelievanie, práca s lievikom, naberačkami, s rôznymi miskami. Okolo 2,5 roka má dieťatko záujem o miniatúry, kedy je fajn, ak máme doma tie miniatúrne poháriky a čbániky. Deti veľmi radi z nich pijú, pretože sú veľkostne priateľné k ním samým. Dieťatko zapájame do domácich prác od samého mala. To znamená, že nemusíme kupovať žiadne špeciálne Montessori pomôcky, stačí, keď dieťatko v kuchyni zapájame. S nami prelievá, presýpa, varí, krája, strúha. Dieťatko cíti, aká jemná je múka, soľ, cukor, cíti rozdiel medzi hladkou múkou a hrubou múkou. Čiže v kuchyni si naozaj rozvíjame zrak, čuch, chuť, hmat. Vlastne fyzika začína v prvom rade cez vlastné skúsenosti. S ďalším senzitívnym obdobím, s ktorým sa stretávame ako rodičia, je, že dieťa maľuje na steny. Prečo toto dieťa robí? Je to preto, že mozog mu vyšle signál uvoľniť rameno a lákeť. Hej? To robí vlastne pri tých pohyboch, kedy píše na tú stenu tabuľu. Vtedy je fajn, dieťatku buď vyhradíme nejakú stenu, na ktorú si bude môcť písať, alebo mu nalepíme papier, alebo mu poskytneme nejakú tabuľu. Dieťatku ponúkneme kriedu alebo písací nástroj do obidvoch rúk a dieťatko si samo vyberá časom, ktorú ruku bude preferovať alebo bude stále používať obidve ruky. Neskôr dieťatko začne preferovať písanie na stole. Vtedy využívame písanie na stole opäť na veľkú plochu, ktorá sa postupne zmenšuje až na malý zošit. Ďalším obdobím, s ktorým sa ako rodičia stretávame, je, že dieťatko nechce byť obuté, chce chodiť bose. Čo v tomto prípade robiť? No úplne to dieťa chápeme, pretože tá jeho energia sa všetka naakumuluje do tých chodidiel a ono si potrebuje všetko zažiť tými chodidlami. Vtedy je fajn túto potrebu uspokojiť, dovoliť deťom chodiť po tráve, po kamienkoch. Ak je zimné obdobie, tak si to prostredie vytvoríme doma, čiže chodíme po fazuli, po hrachu, po nejakých masírovacích podložkách, po koberčekoch. A naozaj fantázii sa medzenie kladú. Staršie deti, ktoré sa zaujímajú o písmenka, tak niektoré si naozaj potrebujú zažiť to písmenko aj chodidlom od spodu. Naozaj pri tých deťoch sa stretneme s hocičím. Ak dieťatku uspokojíme túto potrebu, tak je väčšia šanca, že sa bude chcieť obuť v situáciách, kedy to naozaj nebude vhodné byť zobuty. Dieťatku dáme možnosť hrať sa v piesku, v blate, chodíme s ním na lúky, do lesa. Ak má dieťatko potrebu zažiť si niečo celým telom, napríklad vyvaľať sa v blate, tak naozaj niekedy treba odhodiť také predporozumenia a dovoliť to tým deťom. Pamätajme si na to, že všetky impulzy, ktoré dieťatko zažije, idú do mozgu. A ak sa nám stane, že niektoré senzitívne obdobia sa nám neustále vracajú, tak to znamená, že to dieťatko ich už má kvalitnejšie a potrebuje si ďalšie skúsenosti stavať na nich. Keď takto doma pracujeme s dieťatkom, ale chceli by sme ho v tom jeho senzitívnom období podporiť ešte viac,
tak môžeme využiť senzomotorický Montessori materiál z občianskeho združenia Viac v Trstenej. Medzi Montessori senzomotorický materiál patrí táto ružová veža, ktorá vlastne počas hry zapája u dieťatka všetky zmysly a vtedy dieťatku rozvíja intelekt. Dieťa sa tu učí prostredníctvom kontrastov a ich rozlišovania. Pri tejto ružovej veži je dôležitá aj tá jedna farba, že je to jednej ružovej farby. Dieťa sa vtedy opiera o jednu vlastnosť, čiže nemá možnosť opierať sa, že napríklad veľká modrá kocka je vždy iba veľká a malá je vždy ružová. Vlastne všetky sú jednej farby a rozdiel je tu iba vo veľkosti. Táto malá kocka má 1 cm kubický a táto najväčšia má 1000 cm kubických. To znamená, že tam je 1000 týchto maličkých kociek. Dieťatko vstúpi do miestnosti a zaujme ho táto ružová veža, tak môžeme, alebo aj keď ho nezaujme, tak môžeme mu to my ponúknuť, že môžem ti ukázať, ako sa pracuje s týmito ružovými kockami. A teraz vám ukážem, aký je postup pri tej hre. Rozložíme si koberček a ponosíme si ružové kocky. Vhodné povedať dieťatku taký cieľ, čo idem s tými kockami urobiť. Napríklad, tak teraz zoradím tie kocky od najväčšieho po najmenší. Budem sa snažiť ich zoradiť, hej, od najväčšieho po najmenší. Pohľadka zistí, že je to pravidelné a že to má správne. Počas toho, ako to tomu dieťatku ukazujeme, to vôbec nemusíme komentovať. Môžeme sa do toho úplne vžiť a my si to môžeme tiež užívať. Pri ružovej veži sú dve malé kocky. Tá nám slúži vlastne na kontrolu, kedy naozaj si skontrolujeme, či sme ich uložili postupne. Takéto zoradenie od najväčšieho po najmenší môžeme dieťatku ukázať aj so zatvorenými očami, že vlastne dieťatku previažeme oči a sústredí sa naozaj len na ten hmat a tým hmatom sa to snažíme uložiť. Ukážeme mu to najprv my ako rodičia a ono sa samo potom zapája a chce to ukladať ako my. Keď ukazujeme dieťatku, ako sa pracuje s touto ružovou vežou, tak vždy ukazujeme pri jednom hraní jednu variantu. Čiže ukážeme si napríklad, ako sme vyskladali od najväčšieho po najmenší a inú variantu, napríklad so zatvorenými očami si môžeme ukázať neskôr. Pri tejto práci s ružovou vežou sa okrem iného rozvíja aj slovná zásoba veľký, väčší, najväčší, malý, menší, najmenší. Dieťatko sa učí, čo je roh, strana, základňa. Hej? Také senzitívne obdobie pre túto ružovú vežu je vo veku približne od tých 2 do 4 rokov. Ďalšou variantou hry s ružovou vežou je použitie šablón, ktoré môžu byť vlastne tieto základne. To sú zafoliované šablóny.
Môžeme si ich uložiť. A dieťa si ich potom ukladá. Ak nám nevychádza, tak môžeme buď do ďalšieho riadku pokračovať, alebo si priložíme ďalší koberček. Ja to dám do druhého riadku. A dieťatko si môže ukladať. A zisťuje, hej, nie vždy to uloží správne, vtedy ho neopravujeme, lebo to dieťa to možno, že tak chce. Chce to tak mať, tak mu to tak necháme. Pretože Montessori materiál je navrhnutý tak, že dieťa si na tú chybu vždy príde vždy samo. A vlastne sa učí, tým pádom sa učí. Hej, príde, aha, tá patrí tu. Tak tá patrí tu. A kde patrí táto? Ďalšie šablóny, ktoré máme a môžeme využívať pri tejto rúžovej veži, sú na skladanie rôznych obrázkov. Takto. Dieťatko si môže vybrať, ktorá ho najviac zaujme a ktorú chce skladať. My sme si vybrali, že chceme skladať túto. Tak ostatné sa odložíme. A ideme skúsiť skladať. Skladáme tú väžu, tak pohyby robíme pomaly, aby si to dieťa malo čas nás nahrať. Samozrejme, my to niekedy vieme urobiť aj rýchlejšie, ale o čas tu nejde. Ďalším senzomotorickým Montessori materiálom sú červené tyče. Opäť dieťatko v miestnosti tieto tyče zaujmu, alebo ak ho aj nezaujmu a chceme mu ukázať, tak ho pozveme. Poď, ukážem ti, ako sa pracuje s červenými tyčami. Ideme dieťatku ukázať, ako sa prenášajú červené tyče. Tieto červené tyče by mali byť uložené v stojane a mali by stať väčšinou takto pri poličkách. Tuto ale ten stojan nemáme, takže my si ich berieme z police. Keď je dieťatko nižšie, tak tie tyče uložíme tak, aby na ne dočiahlo. Tak. Nosíme vždy takto, ako úsečku. Dieťa má svalovú pamäť a nahrá si tú dĺžku. Tuto zistíme, že máme krátky koberček. Takže tyč vrátime a zväčšíme si koberček o ďalší. Tak. A nosíme tyče. Tyče si môžeme nosiť aj po poradí, ako sú, alebo ich môžeme naukladať aj rôzne. A budeme ich s dieťatkom ukladať. Tak a ukazujeme dieťatku, ako správne uložiť tieto tyče. A skúšame. Montessori materiál je navrhnutý tak, že dieťatko si samo príde na chybu a tým sa aj učí.
Hej, tuto vlastne tie červené tyče. Dieťatko zistí, že o každý dielik rovnaký je tá tyč kratšia alebo dlhšia. Tak môžeme si to s ním takto aj skontrolovať. Hej, tu zistí. Môžeme to urobiť takto. Alebo to urobíme jednoducho takto, že to dieťa hladká a zistí, že tu je tá nepravidelnosť. Zistí, teda, že tu je tá dlhšia časť. Senzitívne obdobie, kedy je dieťatko pripravené na tieto červené tyče, je obdobie, kedy zbiera rôzne halúsky, palice a chce si ich zobrať domov. Je dôležité tú tyč vždy držať takto, vlastne pomocou svalovej pamäte, si dieťatko zapamätá tú dĺžku. Tieto červené tyče sú odstupňované od 100 cm do 10 cm. Ak dieťatko je malé a nezvláda, nemá rozpätie rúk 1 m, tak ono si ju nesie tak, ako zvláda, hej, ako si ju uchytí, ale my to vždy tomu dieťatku ukazujeme správne. Práca s týmito červenými tyčami je príprava na matematiku, príprava na desatinnú sústavu, na počítanie od 1 do 10. Tieto tyče si môžeme očíslovať potom pri práci číslami 1, 2, 3, vlastne 10 cm je ako 1. Dieťatko sa vlastne potom ľahko učí. Tyč 2 plus tyč 1 sa rovná tyč 3. Vie si to aj takto skontrolovať. Červené tyče môžeme využiť na rôzne skladanie. Veľmi často z červených tyčí skladáme slimáka, ktorého potom využijeme na chodenie. My tu koberec teraz nemáme taký veľký, ale snažíme sa to vždy robiť na koberčeku. Dobre. Tohto slimáka využívame na chôdzu, kedy dieťa opäť využíva svoje plné sústredenie na chôdzu, aby sa nedotklo tých tyčí alebo aby ich nezbúralo. Najprv im to ukážeme dieťatku my. Chodíme naozaj pomaly. Prichádza obdobie, kedy dieťatko strká kľúče do otvorov, rado objíma stromy, stĺpy. Vtedy prichádzajú na rad valčeky. Takže dieťatko pozveme a ukážeme mu, ako sa z police vyberajú valčeky. A začneme sa s ním hrať. Ako sa s týmito valčekmi pracuje, opäť môžem, teda ponúknem dieťaťu. Poď, ukážem ti, ako pracujem s valčekmi. Valčeky si povyberám. Opäť tu dieťatko trénuje trojprstový úchop, tým, že tu sú takéto cupličky. Môžeme si to takto namiešať. A potom hľadáme. S ľavou rukou, dvomi prstami hladkáme a hľadáme. Každý valček má svoj domček. Dieťa sa tiež učí, že všetko niekam patrí.
dieťatko tu môže merať buď prstami, vlastne aký vysoký je valec, taká hlboká je diera. Opäť sa tu rozvíja slovná zásoba, vysoký, hlboký, široký, úzky. Neskôr tu môžeme pracovať aj bez očí. Vlastne dieťatku zaviažeme oči a opäť používa len hmat. V senzomotorickom materiáli máme 4 sady valčekov. Každé je zamerané na niečo iné. Tuto je napríklad nízky a úzky. A tu je vysoký a úzky. Tu máme vysoký, široký a vysoký, úzky. Vysoký, úzky a nízky a široký. Nízky a úzky. Vysoký a široký. Takto si to rozložíme, až keď má je dieťatko oboznámené s každou sadou zvlášť, až keď je vyhrané s každou sadou zvlášť. To znamená, že najprv si zoberieme jedny valčeky, dieťa sa s ním poriadne vyhrá, vždy samostatne. Keď to už zvláda, tak si to môžeme všetko takto vyskladať. Všetky valčeky si povyberáme. Keď tieto valčeky vyberáme, tak je dôležité zachovať takú postupnosť, že ich vyberáme postupne. Odmenou pre dieťa je uspokojenie zo samotnej činnosti. Vtedy je dieťatko šťastné, nepotrebuje od nás žiadne materiálne odmeny zvonku, žiadne známky, cukríky a podobne. Pri komunikácii s dieťaťom sa stretneme mnohokrát s rôznymi otázkami, kedy nás dieťa zaskočí a my nevieme odpovedať. To vôbec nevadí, odpoveď nemusíme poznať na všetko, ani my nie sme najmudrejší a je fajn to tým deťom ukázať. Môžeme im ukázať, ako ale túto situáciu môžu vyriešiť. To znamená, že ak dostaneme otázku, na ktorú nevieme odpovedať, môžeme dieťatku povedať: výborná otázka, na toto ale ja nepoznám odpoveď, ale viem, kde tú odpoveď môžeme nájsť. Otvoríme si encyklopédie, knihy, alebo prípadne sa spýtame niekoho skúseného, nejakého odborníka. Dieťa takto vidí, ako sa takéto situácie riešia a nebojí sa niekoho opýtať a vie, kde má hľadať. Čo by som chcela ešte zdôrazniť, to je to, že dieťatku vysvetľujeme, respektíve odpovedáme s určitosťou. Poviem vám to na takom príklade. Napríklad príde dieťatko a opýta sa: mami, kedy žili dinosauri? A maminka povie: o, dinosauri žili veľmi, veľmi dávno. O týždeň sa dieťatko stretne s babkou a pýta sa babky: babka, a ty si sa kedy narodila? A babka povie: o, ja som sa narodila veľmi dávno. A teraz tieto dve informácie si dieťatko spojí a povie babke: babka, a ty si pamätáš dinosauri? Hej, tu si treba uvedomiť, že naozaj tomu dieťaťu treba odpovedať, kedy tie dinosauri žili a kedy sa tá babka narodila. Deti sú veľmi vnímavé a informácie si spájajú. Dieťatku nehovoríme nie, ale zopakujeme a to dieťatko sa opraví samo. Napríklad sa pýtame dieťatka, aká je to farba, a ono namiesto červenej povie modrá. My nepovieme, že nie, si sa pomýlila, to je červená, ale povieme: toto je červená. Zopakujeme mu to ešte raz a to dieťa sa potom opraví: aha, veď to je červená. Dnešné témy som vyčerpala. Verím, že si každý z nich odniesie to, čo potreboval a minimálne potešil svoje vnútorné dieťa. A zároveň vás chcem pozvať na naše ďalšie tretie video, ktorého témou bude rozvoj matematického myslenia. Prajem vám všetko dobré.